Univerzálny makroblesk MEC 15 MS1 je určený pre takmer všetky typy digitálnych zrkadloviek. Dodávaný je v praktickom púzdre. Pomocou krúžku adaptéra sa upevňuje na filtrovú obrubu objektívu. Blesk je napájaný dvojicou mikrotužkových batérií s kapacitou približne 200 zábleskov. Pred prvým použitím je v menu potrebné zvoliť výrobcu fotoaparátu, s ktorým bude blesk spolupracovať. Nastaviť je možné aj funkciu modulového svetla a vzájomný pomer výkonu medzi výbojkami. Údaje o nastavení sú zobrazované na malom stavovom displeji. Výbojky sa dajú sklopiť až o 20 stupňov podľa vzdialenosti od fotografovaného objektu alebo zámeru fotografa. K blesku je dodávaný difúzor, ktorého úlohou je zmäkčiť svetlo. Nasadzuje sa na prednú časť blesku. Makroblesk je ovládaný bezdrôtovo pomocou vstavaného blesku alebo riadiacou jednotkou. Nie všetky fotoaparáty majú možnosť deaktivovať záblesk vstavaného blesku. Preto súčasťou výbavy je aj klip, ktorý sa nasadí na vstavaný blesk. Ten prepustí len riadiace signály a blesk nebude ovplyvňovať fotografovaný objekt. MEC 15 MS1 sme otestovali na viacerých modeloch zrkadloviek, s ktorými pracoval spoľahlivo a konštantne podával výborné výsledky pri osvetľovaní detailov pri makrofotografii.